Dobre, dobrý večer. Spustila som nahrávanie. Je tak? Ide. Dobre. Takže dobrý večer. Volám sa Mária Putalová. No a pochádzam z okresu Púchov, Lazy pod Makitou. No a vždy sa teším na toto nedeľné vysielanie, lebo sa dozviem o produktoch, ktoré vám pomohli sa uzdraviť. Dozviem sa, z akých zdravotných problémov ste sa už uzdravili a vyliečili. Vaše skúsenosti nás všetkých vzdelávajú a ubezpečujú v tom, že sa vyliečiť dá aj bez pomoci liekov. V mnohých prípadoch sme sa dozvedeli, že pol života papkali sme lieky, to je aj môj prípad mojej mamy na vysoký krvný tlak, ktoré jej tak nepomohli a pomohla im naša vieda, naše produkty z viedy. Ak mi dovolíte, ja si pozvem na moju prvú partnerku, ktorá je so mnou v každej MLM spoločnosti a vždy mi je vďačná, že som jej o tom povedala. Najprv to bola Mary Kay. Naučili sme sa o seba starať, každý deň sme sa používali kozmetiku a hyčkali sme sa spolu. Potom to bol Greenway, ktorá ma naučila, ako nepoužívať chemiu a ako môžem prispieť k tomu, aby som nezabíjala zvieratka a takisto aj neznečisťovala prírodu, no a vodu. No a keď ma Majka videla na Facebooku, ako som začala robiť viedu a chválila sa, ja som sa chválila, komu som už pomohla s našimi produktami, tak jej prvá myšlienka hlasná bola, že Putalka robí už aj doktorku. Toto ma veľmi pobavilo a vždy sa na tom smejem, keď sa to spomeniem. No nech sa páči pani Majka Tanušková, ktorá už tiež robí doktorku po svojom okolí doma. Takže páči sa Majuška. No, ahojte. Takže ja som Mária Tanušková, pochádzam z Ladických rovní, je to okres Púchov. A vo Viede som asi od oktobra minulého roku. Vďaka Majke, samozrejme. Nervózna som jak dvaja, traja. No, začnem. Takže vložky nebudem spomínať korekčne, lebo však to každý vie, že to je zázrak sám o sebe. Takže ja som si objednala vložky a potrebovala som 250 PVčiek, takže som zháňala niečo, že čo asi by sa mi mohlo hodiť. Tak som si dala okuliare. No poviem vám, že som im vôbec neverila, ale fakt vôbec. Ale bola som mimoriadne prekvapená z nich, lebo hneď prvý deň som si nasadila, keď som išla do práce, strašne mi oči slzili. A keď som vystúpila z autobusu a už som bola pred vrátnicou, tak hovorím, že ty kokos, že, aha, že ja som si vôbec oči neutrela, nič, že žiadne slzy, že dobre. A potom tento rok ma akože doslova šokovali, lebo ja som zabudla, že mám pelovú alergiu, čo každý rok mi oči červenali, slzeli, štípali, boleli, proste bolo to strašné. Kýchala som aj 15 krát za sebou a tento rok som si na to spomenula, až keď som videla nejaké video, čo Majka dávala, že ty kokos, že však ja nemám alergiu. Takže ako perfektné. Potom môj manžel, ten vôbec ničomu neverí, čo sa týka viedy, ale tiež ako chodí na bicykli do práce a stále mi hovoril, že mu oči slzia, tak ja mu vravím, však vezmi si tie okuliare, však vyskúšaj. A nie, ale potom nakoniec ako si, že no takže tak daj. A po 2 dňoch sa ho pýtam, že no čo, ako tie oči? A, že dobre, že... A asi po týždni mi hovorí, že Maria, že však to je lepšie ako slnečné okuliare. Takže to akože sama som nechápala. A ešte vám poviem s mojou dcerou, bude mať 18 rokov, tak prišla za mnou, že mama, že daj mi tabletku, bolí ma hlava. A ja hovorím, nie, daj si okuliare. A ona mi vraví, že ona to nechce, že jej to nepomáha. Tak si dala tabletku. Potom asi za 2 týždne prišla, že mama, daj mi okuliare, bolí ma hlava. A ja hovorím, však daj si tabletku. A ona mi hovorí, že nie, že veď ja som si ich minule dala, že a ona ma fakt prestala boleť. A ja, že hej, že no, to fajn. Tak teraz koľko razy sa stane, že mi šlohne, ale však máme troje, takže není problém. No, ďalšia vec, aktivátor. Mám ináč aj ja poznámky, lebo by som pri štvrte veci zabudla. Vlasy, to je ako pecka. To je niečo, no v živote som toto nezažila, keď si s ním vlasy vysuším. To je objem, ja mám hrivu doslova. Takže to je akože fakt parada. A potom, čo mám skúsenosť s mojím mužom, on má dnu a mal zápal. Na lakti sa mu takú veľkú červenú buču tam mal. Ale muselo to strašne boleť, lebo sám prišiel za mnou a praví, že či by som mu to nešla vyfúkať s tým aktivátorom, že a ja však poď, tak som posadil sa, zohriala som ho. Fúkala som 20 minút poctivo. Ľudia, škoda, ja banujem, že som to neodfotila. Po 10 minútach ja som akože čumela
on to mal o polovicu menej červené. Potom už som volala dceru, nech sa ide na to pozrieť. A po tých 20 minútach jemu tam ostal fliačik. A na druhý deň, ako mal to stále spuchnuté, ale nemal to červené a prestalo ho to boleť. Hej, ako nechápala som. Perfektné. A potom mne sa stalo v práci, ale to mi akože robí robota moja. Strašne ma tu to bolelo. Vidíte asi, že? Ale tak ma to už bolelo, že som si nemohla tielko vyzliecť. Tak hovorím dcere, že aby mi to natrela, toto ľudia, toto je zázrak, hrej gel. Nikto o ňom nehovorí, ale to je akože top produkt môj. Keď vás niečo bolí, natrete, ono, keď vám to dobre prejde, tak to páli, ale fakt to prestane boleť. No, takže mňa to akože fakt dosť bolelo, tak mi to natrela týmto a aktivátorom mi to fúkalo asi 5 minút. A na druhý deň hovorí, že až trošku mi to povolilo, že je to lepšie. A potom sme niekam išli už na večer a ja hovorím mužovi, že ty kokos, že mňa to vôbec neboli. Mňa to prestalo boleť, ja som ani nevedela, že... No zabudla som, že ma to bolelo, lebo však keď vás niečo bolí, viete, že vás to bolí. A keď vás to prestane, tak nikto ani nevie, že ho niečo bolelo. Takže fakt super. Aktivátor je akože... Proste fakt by to mal mať každý doma, je to neskutočná vec. O tom dosť. Potom Ventún mám taktiež. Akože dávam si ho viac menej z prevencie, lebo nemám nejaký taký problém, že by som bola chorá alebo čo. Ale ja akože mám ploché nohy, ale mám aj ostrohy. A ja som zistila v Bratislave, keď sme boli, že ma prestali boleť. Ale ľudia to tak bolelo, áno. Ale to mi urobil ten Ventún a to viem kvôli tomu, lebo keď som sedela a mala som tam nohy, tak ten jedenkrát ja som myslela, že už nevydržím, že vypnem to, akože a pôjdem ma to, neskutočne ma to pálilo. Nie pety, ale nad petami tá kosť, čo je. A ja som odtiaľ zišla dole a úplne som to mala červené a ešte ma to bolelo asi 10 minút a potom ma to prestalo a vyššie som ako nič neriešila a akurát som zistila asi po mesiaci, že ma to neboli už vôbec, ako čo je pecka, lebo to je neskutočná bolesť. A štola, to je akože moja láska. Ale ja ju nepoužívam tak ako všetci. Ja ju mám rozostretú na posteli a ja na nej spím. Budievala som sa v noci aj 3-4 krát. Nemohla som spať, prehadzovala som sa, neviem, na vecko som chodila. Teraz ja si lahnem, ja zaspím. Keď sa aj stane, že sa zobudím, že idem na vece, tak prídem, lahnem a ja spím. Ráno vstanem, oddychnutá, proste žiadne, že musíte sa prebrať, alebo to nehrozí, to je plná energie a musela som objednať ešte jednu, lebo dcera si ju chcela požičať, ale ja som jej ju nemohla, lebo no jednoducho som si nevedela predstaviť, že nebudem spať na nej. Takže máme dve. No, takže fakt to vyskúšajte na to spanie, je to neskutočné. Ešte mám aj saunu, ale stále v krabici. Som myslela, že ju vyťahnem tento týždeň, ale zase tieto úpeky prišli, takže keď ju vyskúšam, tak potom vám poviem. A čo vám musím ešte povedať, mám viacej veci, ale nebudem to všetko rozoberať, že jedno jediné euro nelutujem, ktoré som do tej viedy dala, lebo ozaj všetko, čo mám, je jednoducho fakt perfektné, úžasné. To je asi všetko. Už aj nervozita zo mňa opadla. No, vidím to, Majuška, ďakujem pekne ako profesionál. No a chcem vám tieto štole niečo ešte aj ja povedať, moju novú skúsenosť. Ja tiež s ňou spávam mám ju akože pod sebou. No a keď chcete mať peknú noc, dievčatá a chlapci, tak ju posunte aj partnerovi. Funguje to. Takže toľko. No a... Môžem ešte takúto skúsenosť aj ja, ale nechcela som mu spomínať, ale akože fakt to stojí za to. Dobre. Takže sme vás trošku navnadili, chlapci a dievčatá. Potešili, niektoré sme potešili, možno niektorých sme nepotešili. A teraz by som dala slovo mojej druhej partnerke, Zuzanke Horňakovej. Pekný večer, ja vás zdravím, volám sa Zuzana Horňáková, som z oblasti Mijavských Kopaníc, alebo teda priamo z Mijavy. Chcem vás všetkých vás teda pozdraviť. Áno, je pravda, že dlho sme sa nevideli s ostatnými, alebo teda s Majkyným tímom. Budem sa snažiť byť tiež trošku taká, že stručná, aby každý mal nejaký časový na svoje rozprávanie. Ja momentálne som priamo v takom, že včera večer
som pociťovala, že ma škriabe v krku, neviem, niečo buď z klimatizácie alebo z niečoho. Človek príde po dovolenke a ide do takej práce, kde teda je klíma. Neviem, niečo uvidíme. Takže večer, aktivátor ukážem. To je takáto vecička, spomenula ju aj Mária. Fúka systém vlasy, ja som si v podstate fúkala oblasť hrdla, fúkala som si oblasť vlastne dutiny a kosu. Mám stuhnutú šiju, takže aj šiju, veľmi je to príjemné. Čo sa týka toho fúkania, je to teplý vzduch, takže netreba sa toho nejako báť, že je to modré svetlo, každý si to prispôsobí, ako to potrebuje. Mám veľmi dobrú skúsenosť s týmto aktivátorom, môj partner, tiež taký neveriaci Tomáš, musím povedať, aj keď teda nevolá sa Tomáš. On mal kožné papilómy, myslím si, že mnohí to poznáte, sú to také tie výrastky kožné, buď to je vlastne na dekolte, ženy mávajú pod prsiami, pod pážami, samozrejme, že teda aj muži sa nevynímajú z tohoto. Prešiel si niekoľkými terapiami, vôbec zo začiatku tomu neveril, tak sme začali len pod jednou pážou, potom sme v podstate pokračovali aj ďalej. Papilómy sa mu krásne zasušili. Terapie sme robili 5 dní fúkať, 5 dní pauza, medzi tým samozrejme, že ešte boli nejaké výživové naše doplnky, ktoré užíval, takže určite elixír červený, mali sme potom aj zelený, tak išiel v podstate takou celou schematickou nejakou, poviem premenou, áno. Korekčné vložky do topánok, tie mám už asi 3/4 roka. Môj partner ich teda zo začiatku nejako, nie že nechcel, ale v podstate povedal, že ešte je čas, tak sme dávali tomu taký jeho priechod, že kedy si on povie, teda tým, že má on problémy aj s vysokým krvným tlakom, tak som chcela teda čím skôr, aby začal, ale nechávala som to priamo na ňom, lebo každý by to mal tak v podstate sám nejako vstrebať a chcieť. Keď chcel, bolo to v júni, začal ich teda nosiť poctivo. No a teraz by som povedala, že nemá ešte krvný tlak, od júna ešte nie je taká dlhá doba, ale krvný tlak sa mu znížil a stabilizoval sa mu, poviem, že teraz na hodnotách okolo 150 na 90, 92 záleží, teda aj aký jeden alebo všetko, mal oveľa vyšší teda ten krvný tlak, nelieči sa liekmi, on nechce lieky žiadne, takže skúšame to týmto spôsobom. Swatching food, to sú také zelené kapsulky, tieto momentálne nemám, neviem vám ich ukázať, ale myslím si, že si nájdete. Swatching food využíval 2 balenie, teraz má momentálne polročnú pauzu, myslím si, že takáto schéma nejaká je, aby sa mu zbytočne neriedila tá krv. Samozrejme, že znova začneme niekedy na jeseň, na zimu. Ďalšiu vec, ktorú by som chcela ukázať, alebo teda mám otvorené balenie, to sú tieto anienové vložky hygienické. Sú hygienické, dámske, ale samozrejme, že sú veľmi dobré aj pre pánov, čo sa týka prostaty, zlatá žila, to je teda aj dámska, pánska nejaká taká záležitosť, ktorá je veľmi bolestivá. Ja osobnú skúsenosť mám famóznu. Niekto povie, že pre mňa je štóla alebo toto, pre mňa sú tieto anienové vložky, čo sa týka močových ciest. Ja som mala chronické zápaly, naozaj bolestivé a išlo to až do takej v podstate, poviem v podstate, že som teda močila krev a behom pár hodín, takže ja som skoro stále bola na antibiotikách. Zopakovalo sa mi to párkrát za rok a už som teda vyhľadala aj lekára. Lekár mi povedal, je to asi 3/4 roka, nie pol roka dozadu, špecialista, že spravil mi v podstate sono močového mechúra a povedal, že som zdravá, že tam žiadne veci nevidí. Povedal mi potom ďalšia možná liečba, keď sa to teda neupraví, že by boli stále zápaly, že by som mala mať nejaké výplachy močového mechúra. Ja som sa úplne zhrozila tomu, že to je katastrofa sveta pre mňa. Anienové vložky
akokoľvek som cítila nejaký už v sebe menší diskomfort, tak som si ich dala. Tým, že oni sú zabalené sterilne. To znamená, že sa tam nedostane žiadna baktéria, žiaden vzduch, žiadna voda, tak sú pre mňa úplne topka, áno. Čo sa týka teda močových, ale moja dcéra napríklad mala veľký štipanec na ruke, ani sme nevedeli, čo ju štiplo. Tiež opuch veľký, mala to začervenané. Ona tiež tomu moc neverila, hovorí, že bože, mami, nedávaj mi to tam, hovorím, dám ti tam v podstate len ten čip. Vytiahla som čip, nalepila, do rana to mala, hovorím, vyskúšaj, uvidíš ráno, keď to nebude pomáhať, tak sa nič nedieje. Samozrejme, že ráno to už mala odpuknuté, už len v podstate nejaký taký možno, že polcentimetrový kruh červený, kde to vlastne ten vpich bol, tak užívame aj takýmto spôsobom, berem to všade na dovolenku, keď sú nejaké odreniny, alebo že človek aj teraz, keď sme boli aj pri mori, tam sú skaly, alebo ja neviem niečo, úplne, že famózne, áno, toto ja poviem, že za mňa super. Áno, čo sa týka, ja neviem, bolesti hlavy, už sme skúšali na hrdlo si to dávať, ja teraz teda nemám prelepené hrdlo, ale ja potrebujem si hlavne, ja to cítim, že z tých dutín, takže určite ráno som sa fúkala aktivátorom, teraz večer mám nachystaný ten tón, ja ho takto zdvihnem, neviem, je to taká väčšia vec, nie len tak úplne na ukázanie. Budem skúšať. Ja tiež nie som nejaký taký ťažký pacient, skôr používam Ventún len v rodinnom kruhu. Nejaké možno, že známi si prídu vyskúšať, skúšajú, takže určite Ventún, čo sa tohoto týka, tým, že to prehrieva organizmus znútra. Nie je to teplo zvonku, je to teplo znútra, ide to špirálovito vlastne od nôh, tým, že sa tam nohy pokladajú. Takže toto je úplne fantastická vec. Už keď sa zvýši teplota tela na 37 stupňov, začne sa proces, poviem, že samoliečenia tela, respektíve imunita vlastne tela sa naštartuje. Takže ja toto práve teraz budem potrebovať tým, že teda zajtra idem do práce. Okuliare mám stále takto, lebo ma trošku pobolieva tá hlava. Mala som na očiach, teraz ich mám momentálne takto, lebo potrebujem aj svoje dioptrické okuliare. Okuliare nosím skoro všade. Na dovolenku sme cestovali autom, striedala som sa s partnerom, tak sme išli pol cesty ja, pol cesty on, ja som to odšoferovala v noci. Fakt, je to úplne, že zázrak. Chcela som to vyskúšať sama na sebe, lebo človek to počúva, okuliare, tým, že oko je unavené aj v noci nad ránom, už človek je taký, viacej poviem, že aj unavený, režu oči alebo aj slzia. Mňa vôbec oči neboleli, neslzeli, vôbec som nemala nejaký pocit, že by som mala oči unavené, alebo celkovo v podstate človek stále taký bdelý, tak toto som si vyskúšala a úplne za mňa top. Mala som ich na dovolenke, tým, že majú teda UV filter, tak som si ich nosila takýmto spôsobom. Vôbec nevadilo, že táka nejaká voda alebo niečo. Samozrejme, že pri nejakom potápaní to už nehrozí, ale za mňa tieto okuliare úplne wow. Požičala som ich kolegynke, ktorá mala teda nejaký náznak, že migréna, alebo čo ja viem čo, ona si ide dať tabletku, hovorím, toto som jej nasadila na hlavu, hovorím, toto si daj. Vydržala pol hodinky, hovorím, no čo ideš ešte tú tabletku dávať? A ona, že nie, však čo ja viem, že asi ma aj tá hlava neboli. Hovorím, tak vidíš, nepotrebuješ žiadny Ibalgín, budem to aj menovať, teda, že konkrétne čo, to mne sa hneď koža zježí. Keď počujem Ibalgín, tak som mi ušetrila jednu tabletku, možno, že je rada, možno nie. Tak som veľmi zvedavá, hovorím, ráno som mala aktivátor nafúkať, večer si dám teda tento Ventún, za chvíľku po tomto Zoome už aj idem na to. Takže ja som sa veľmi potešila. Myslím, že Majka, alebo ktorá bola prvá, Mária, spomínala ten krém Hrejvý zázrak. Je to zázrak, áno. Je to naozaj zázrak pri bolestiach natrieť miesto Voltarenu, alebo ja neviem, možno, že už aj Flektory, alebo aké sú tieto krémy. Toto je úplne famózne. Tak sa veľmi teším. A teším sa aj na ostatných, čo majú teda skúsenosti svoje, pretože je to naozaj veľmi dôležité, aby sme si takto vymieniali tie skúsenosti a teším sa teda na ostatných. Ďakujem pekne. Majte sa.
Ďakujeme, Zuzanka, no bolo to nádherné. No ja s týmito vložkami mám tiež svoje skúsenosti a neviem, či vám ich mám povedať, lebo ešte máme ďalšie dievčatá, ale tak v rýchlosti vám poviem aspoň dve skúsenosti. Nevyliečili starý zápal. Keď som ich začala používať, tak každý deň, tak za chvíľku akože cítila som strašný zápach. Ja som si myslela, že tie vložky takto zapachajú, ale po mesiaci sa tieto vložky tak krásne vyčistili, že vlastne nebolo cítiť nič, takže som vedela, že tento úvodzovka smrad išiel z mojho tela zvonku, teda vďaka týmto vložkám. Takže to bol starý zápal, ktorý som mala, tiež som mala problémy s týmto. No a moja vnúčka 3 mesiace kašľala, a nevedeli, čo s ňou, brala už ďalšie prírodné lieky a tinktúry a všetko možné. A ja hovorím, daj tú vložku, nalej jej tuto na priedušky a uvidíme. Takže prvá noc, čo nalepila tú vložku, prestala kašľať. Takže vďaka týmto vložkám. Úžasné veci. No a teraz by som chcela dať slovo môjmu manželovi. Nech nám porozpráva tiež svoju skúsenosť. Nemusím mu rozprávať ja zaňho. Páči sa? No ahojte, to tu k vám pripojím takto. Ja som Roman Putala, Majkin manžel, už nejakých pár rokov. A tiež mám skúsenosť s týmito okuliármi. Robím sadrokartóny, niekedy montujem tak ako po fuškách a raz som lepil takú tú fóliu hliníkovú a sa mi odlepil ten koniec a narazilo mi to sem rovno do oka. Som ho nestihol zavrieť a strašne ma to oko začalo rezať. Som prišiel domov, stále som musel mať zavreté, lebo mi slzilo. A tak, a potom Majka hovorí, že skúsi dať tie okuliare. Tak som si dal tie okuliare a za chvíľku oko kľudné. Do večera som im mal tie okuliare úplne v pohode. No išiel som do roboty na nočnú. Okuliare som nechal doma, veď už mi je dobre, nie? Na čo ich budem nosiť? Prišiel som na nočnú, chvíľku som fungoval v pohode, potom som mal nejakú takú poruchu, že som musel ísť autom na tú poruchu, vtedy ma to začalo rezať. Ja som šoferoval s jedným okom zatvoreným, úplne som išiel len tak naslepo. No, do rána neskutočná bolesť, stále ma to rezalo, sa mi ani robiť nedalo nič. Tak prišiel som domov, dal som si okuliare a bolesť zase prestala. Takže pomáhajú aj na takéto úrazy. tak. Tak to je moja skúsenosť. Ja používam aj aktivátor na krčovú žilu mám na nohe. A sa mi zdá, že sa aj zmenšuje. A na Ventum tiež chodím. No, môj manžel je takto, že má viacej problémov, ale on si aj neuvedomuje, že už vlastne nemá. No, ja som aj nemohol spávať noci, ramená ma boleli od toho, ak som chodil po tých puškách, dvíhal tie sadrokartóny, takže až potom som začal normálne spávať celú noc a som si to aj neuvedomil, až Majka sa ma pýta, že a bolia to ešte ramená? No, nie. Že sa prevaluje, mi to prišlo divne, že sa prevaluje akože z hora nadol, otáča, neotáča. Že už som mrnkal v noci, nie som tak akože to teraz spím jak bábätko. Takže sa tomu veľmi tešíš. Takže to je moja skúsenosť. Odovzdal som. Dobre. A ešte vám poviem, že mám najúžasnejšiu ženu na svete. Teda. Ďakujem pekne, Tatino. No a takže ja by som teraz poprosila našu Zuzanku, ktorá je registrovaná len možno 1 mesiac. Zuzanka Petrus, ak je tu. Nedá sa pripojiť? Som si musela len mikrofón odopnúť, vieš. Takže tak všetkých vás pozdravujem, prajem vám príjemné nedeľné popoludne. Sa volám Zuzana Petrusová, pochádzam z malého mestečka medzi Košicami a Michalovcami Sečovce a moja cesta k bieda. Ja mám veľmi rada všetko, čo je založené na takej prírodnej báze, čiže bylinky, aromaterapia, mám veľmi rada psychosomatiku a tak sa nejako naciťujem na to, čo moje telo a telo mojich blízkych potrebuje už veľmi veľa rokov. Ale jedna vec, s ktorou pracujem dlhodobo, je migréna. Mne sa podarilo ju zmierniť, ale prichádza stále. A ten priebeh je u mňa taký, že 3-4 dní vyradí ma to úplne z bežného života. Musím zostať doma, ležať v posteli, prichádza zvrácanie. Jednoducho stiahnu sa mi pály
po dĺžke celej chrbtice. Nie je to ako príjemné to, čo sa mi deje. Čiže ja tak vesmír a stále vysielam, že nech príde ku mne ešte niečo, čo mi pomôže nielen zmierňovať tú migrénu a ju vydržať, ale vlastne, aby som sa jej tak ako aj pomaličky s ňou rozlúčila, že ma veľmi veľa naučila, veľa vecí ku mne prišlo. A tak si predstavte, že 27. mája, keď som mala deň svojich narodenín a teda som sa rozhodla, že ten deň bude iba môj, hej, čiže išla som na masáž, s kamoškou na kavičku, do parku na prechádzku a s mojimi najbližšími, úplne som nikoho nehostila ani nič, že jednoducho to bol taký deň pre mňa, ale možno pár minút som venovala sociálnym sieťam, keď som si niečo potrebovala prekontrolovať. A tam sa mi prihovorila jedna dáma v okuliároch, taká blondínka, bola to Majka. Tak ma to tak zaujalo, lebo tým, že sa venujem aromaterapii, učím ľudí, ako si vyrobiť parfém a ďalšie veci, tak tiež si zvyknem pri tých videách, keď ich točím, dať aj okuliare, aby som trošku zaujala tak podobne. Tak ma tie okuliare, ktoré mala na očiach, tak zaujali, že sa mi celkom ako imidžovky zapáčili, ale som sa hlavne započúvala do jej slov, že povedala bolesť hlavy, migréna a tak ďalej, tak som nejak zbystrila, že aha. Tak som, aby som nestratila ten kontakt, iba napísala cez Messenger, že potrebujem informácie k tým okuliarom, ale dneska nie. Na ďalší deň sme sa vlastne spojili. Majka mi poslala veľa informácií, lenže ja som človek, ktorý tak potrebuje všetko preštudovať a pozrieť, takže ja som približne mesiac sledovala tieto vaše stretnutia. Poviem pravdu, že najskôr som sa na to pozrela tak, bože, taký teleshopping, že každý niečo rozpráva a také, ale teraz tomu už ako rozumiem, napríklad, že aj ja sa môžem s vami podeliť. Prečítala som si dosť vecí, rozumiem po rusky, takže som sa prepla aj na Kazachstán, popozerala a zrazu sa začala hlasiť migréna. A tá migréna sa hlasila tak, že to bolo niečo veľmi silné oproti posledným mesiacom. Tak som sa rozhodla, lebo si jej vravím, bože, to ako ťa musí tá hlava bolieť, aby si objednala to, čo sa ti ako darček v ten deň tvojich narodenín ukázalo. Takže som si urobila objednávku a tak ako Majka povedala, prišiel mi balíček približne pred mesiacom a prvé, čo bolo najviac, čo ma zaujalo, tieto okuliare a naozaj si dovolím tvrdiť, že ako som otvorila ten balík a dala si tie okuliare takto do vlasov, hej, na oči alebo tak iba keď nespím, tak ich nemám a ináč sú už mojou súčasťou, že si okolie zvyklo. Lenže ja keď som si ich nasadila, tak som ich mala, že žiadna prestávka, nič aj. A veľmi mi spustili silnú nádchu. A ja si ešte viem, bože, veď v jednom videu bolo povedané, že keď má niekto alergiu, takže sa tá alergia stopne a ja si myslím, čo mi spustilo alergiu. Nejako mi to ako keby nechcelo boj, že začína nejaký proces čistenia u mňa a ten proces čistenia trval 3 dní, že ja som vyzerala asi tak, že okuliare niekde a servítka takto na nose, lebo v kuse mi kvapkalo z nosa. Večer prichádzalo také silnejšie odhlienenie a vlastne štvrtý deň mi vyšli aj tie také zadné hlieny, tým, že ja som dutinárka, pracujem s tým, že ten zápal dutín a podobne. Ja som si prírodnou cestou rozpustila aj polipy, takže som cítila, ako mi tie okuliare pracujú s tými mojimi dutinami, lebo som mala také prepukávanie v dutinách, v lícnych kostiach, hej, takže to sa mi veľmi páčilo. A druhá vec, čo je, tak keď som si dala tie korekčné vložky do topánok, žiadne u mňa nebolo zvykanie, že 15 minút, 20 minút a tak. Ja som išla, že naplno, bolo to v piatok, ja som ich mala v piatok, na nohách sobotu, nedeľu a chcem povedať, že v pondelok po obede, keď som Medzi dlaždicami tá tráva. v pondelok po obede som pociťovala také veľké uvoľnenie krčnej chrbtice. V tejto oblasti mi začalo takéto pukanie, keď idem k fyzioterapeutovi, tak sa musí dosť natrápiť, kým sa mi uvoľní tá moja krčná chrbtica. Takže som pocitila, že aj tie korekčné vložky sú že super. Ešte súčasťou môjho balíka boli anionové dámske vložky. To som si skúsila, ale chvála Bohu, tam som nepotrebovala niečo riešiť, ale ja som išla v tomto triu, lebo môjim cieľom bolo
mať čo najjemnejšiu tú migrénu a ona aj mi tak nejako dobre prešla. Nedošlo ani k zvracaniu a približne o týždeň na to, ako som to používala, tak som mala doma 20 kg marhuľ a som potrebovala variť džem a zavárať kompoty. A teraz ja som si nechala aj korekčné vložky v topánkach, takto okuliariky a pracovala som si a večer hovorím manželovi, že ja nemám žiadne napätie medzi lopatkami, akože takéto napätie v tej chrbtici asi z toho postoja, čo v kuchyni a tak, aj keď mňa to neobťažuje, že by som to nerada robila, tak som bola z toho taká prekvapená. A ešte čo vlastne tak, ako Majka povedala, že niektoré veci máme a až si potom uvedomíme, že zrazu nemáme, tak ja približne po 2 týždňoch hovorím manželovi, že ty počúvaj, veď mne zvykla ráno trpnúť trošku od krčnej chrbtici, keď som mala zablokovaná ako pravá ruka a takto prsty. A hovorím, že ja to mám v pohode, že som si tak sa potešila z toho. No a potom som veľmi zatúžila, keď som vás všetkých počúvala, mať práve túto šatku. A keďže som chcela mať aj aktivátor buniek, tak som si robila v tej akcii, ktorá bola vyhlásená ako keby opätovný nákup. Takže mala som šatku, čakala som aj aktivátor a stala sa vec taká, že presne v ten deň, kedy prišiel balíček so šatkou a takisto aj pastou s lupeňou v rúži, ktorú tu teraz momentálne vám neviem ukázať, lebo som tiež na chate, tak prišla ku mne aj migréna. Nastúpila. Tak to ste ma mali vidieť, ja som vyťahla tú šatku, veľmi som cítila aj pôsobenie, čiže mohla som ju mať na sebe na začiatku možno nejakých 15-20 minút, lebo úplne som sa tak celá akože chvela a pocítila som taký veľký smäd, že som sa musela napiť. To som bola v práci, prišla som domov, nejako intuitívne som si dala tú pastu s lupeňou v rúži a šatku som si obtočila okolo hlavy, tak ako som u niekoho počula a takto som zaspala. Potom som sa tak pred večerom zobudila, zistila som, že je to lepšie. Znova som si dala tú pastu s lupeňou v rúži, dala som si sprchu a spinkala som pekne zabalená v tejto šatke, tak ako ste to rozprávali. Moje prekvapenie bolo to, že keď som sa ráno zobudila, mohla som ísť do práce. Nemusela som zostať ležať doma. A celý deň ja som si zobrala aj do práce šatku, čiže som ju mala buď cez krčnú chrbticu, alebo už keď som také pocitovala, tak som sa tak niekde dala do kancelárie, aby som mohla si dať ju chvíľku aj na hlavu. A dávala som si ráno, na obed a večer tú pastu s lupeňou rúží. A takto mi to vlastne prešlo 4 dní bez jedného jediného zvracania. Mohla som chodiť do práce. Jasné, že keď som prišla domov, ja som si ľahla, ja som počúvala svoje telo, že potrebujem oddychovať, ale pre mňa to približne po 10 rokoch bola prvá migréna, že som nezostala doma a nezvracala som, lebo ináč tie 3-4 dní vyzerali tak, že teplá voda a nič viacej. Takže Majka, ďakujem tebe, že si natočila to video sebe, že aj keď mi to trvalo skoro mesiac, ale že predsa som sa rozhodla si objednať tieto produkty od spoločnosti Vieda a ja musím povedať, že asi po 4 dňoch, keď som videla, ako mi fungujú tie okuliariky a korekčné vložky, som si povedala, bože, veď ja nemôžem mlčať, ja to musím rozprávať ľuďom okolo mňa, čo viem, že tiež riešia nejaké problémy. To jednoducho išlo, hej. Ja som osoba, ktorá chce zdieľať, čiže ja som to potrebovala hneď dať vonku, takže ja som si hneď aj niektorých ľudí aj si vytvorili účet, že stačilo to, že som im povedala, čo to urobilo mňa a vlastne to moje okolie ma pozná, že ja prechádzam cez tie migrény a že čo je môjim takým snom. A ešte čo u mňa tak najviac zapôsobilo, a už budem ticho, nechám ostatných, že tesne predtým, než vlastne som zbadala Majku na tom Facebooku, ja som si dočítala takú knižku Alchymista od Coelha a tam sa práve rozpráva o tom, že tie znamenia nám prichádzajú do tohto nášho života a že častokrát ich ako nevieme prijať, nevieme vidieť alebo tak som si aj povedala, túto knižku si čítala už 3-krát v svojom živote a aj tak ešte som neupočula to znamenie hneď, že musela sa dostaviť tá migréna. A
mám aj ďalšie už také mini skúsenosti s ľuďmi, ktorí používajú, ale myslím, že to niekedy na budúce. A ja sa teraz s vami celkom rozlúčim, lebo ja som na chate na strednom Slovensku a potrebujem sa dostať na východné Slovensko. Takže prajem krásny večer a ostatných si vypočujem už potom zo záznamu. Tak majte sa krásne. Ďakujeme, Zuzanka, bolo to skvelé. Ja si pamätám na náš prvý hovor, ja som bola z toho strašne deprimovaná. Viete prečo? Lebo ja som vtedy mala nízky tlak a ja som proste koktala, ja som proste nebola vo svojej koži. A na druhý deň jej píšem, Zuzanka, prosím ťa, ja som toto, hento. Ale ja viem, že som bola ako nebola profesionálna alebo niečo, že proste to so mňa viezlo ako z klopatej deky. Ale ja ťa potrebujem. Pamätáš si? Takže Áno, ale si pamätám, a to je jedno, čo z teba liezlo, ale na tú vetu, čo si mi povedala, že uvidíš, ako sa ti zmení život, hej? A zmeny tak postupne prichádzajú, veď človek, keď si prosí, hej, vysiela, tak oni aj časom aj prídu. A ja by som povedala tak trojfázovo, hej, že je prvýkrát tak prírodné, ako produkty a bylinky zaklopali na dvere, keď môj syn, ktorý už má teraz 17 rokov, keď mal 2 roky a potrebovali sme riešiť zdravotné problémy a vlastne mal rezistenciu na všetky antibiotika, takže to sa mamka zobudila, že to existuje niečo aj iné. A potom približne pred 10 rokmi, tým, že som mala chronicky prechladenú krčnú chrbticu z zle umiestnenej klímy na mojom pracovisku, tak som mala také problémy, že som skoro nevedela chodiť, že mi hrozilo možno, že zostanem na vozíku a tam sa prejavila pritom aj tetany a podobne. Tak to mi zase veľmi pomohla aromaterapia, tie uvedomenia a také tie zvedomenia, ktoré prišli, no ale ešte sa mi nepodarilo popasovať s tou migrénou a to sa asi mi prichádza do života teraz. Super. Kto si prosí, ten dostáva. Dobre si to povedala. Takže aj mne sa zmenil život, dievčatá. A chcela by som to dopriať každému jednému človeku z vás, ktorí ste prihlásení. Takže ďakujem ti, Zuzanka, ešte raz. Bolo to veľmi krásne. Ty si veľmi krásna osoba. Vy všetci, ďakujem pekne za to zdieľanie, čo dávate a každý, že rozpráva tie svoje ako skúsenosti. To je super. Ďakujeme. Takže ja by som chcela poprosiť našu Valentínku, tiež takú moju obľúbenú partnerku, ktorú mám rada, veľmi ju mám rada, od prvého dňa, čo som ju stretla. Takže Valentínka, prosím ťa, ak si tu, povedz nám ty svoju skúsenosť. Tu som, ďakujem Janka za tvoje pekné slova. Marika. A dobrý večer, všetkých pozdravujem. Volám sa Valentína Humeníková a som z východného Slovenska, z Veľkého Šariša. A Majka oslovila moju dceru Dášku, kde sme boli spolu a mňa hneď oslovila ponuka Majkina, lebo mám problémy s pohybom a veľmi ma to oslovilo proste. Najmä tie vložky som sa na nich zamerala najprv, lebo ja som chodila už o paličkách a tie vložky hneď som pocitila účinok, len som na nich dala nohy. Hneď som videla, že mi pulzujú svaly na nohách, akože som sa potešila a bola som prekvapená a ich nosím teraz dennodenne, aj spím v nich. Dávam si ich do ponožiek alebo do ťapiek. A paličky už nenosím. Je to v poriadku, Valentínka. Tí, čo to prežívajú, tak vedia, že proste pomôcť v takejto veci s nejakým takým produktom je na nezaplatenie. Nosím ich, prepáč. Nosím ich a používam ešte predtým, som si kúpila také čínske s magnetmi, ale keď prezujem si do botásiek, tieto mám celý deň a prezujem si do tamtých, tak ma hrejú i tamte celý deň ešte, keď ich mám na nohách, v práci som bola ja takto. Takže ja veľmi som spokojná s týmto. Potom ešte pomáha mi aj turmalinový pás, aj na krčník, čo je k tomu. Toto mám proste už vyskúšané, i dcera, i ja. To stačí pospať na tom na krčníku a ráno sme fit. Nemáme problém s krčnou chrbticou a takisto mňa bolia kríže, som mala stávec zlomený.
Potom ďalší, pardon, Ja vám prezradím, že keď sme mali team building u nás na chalupe, tak naša Valentínka aj tancovala. A palice zabudla vo vlaku. pravda. A ste mi povedali, že dobre, že som zabudla, to znamená, že mám ich staviť a že bude Nepotrebuješ. dobre. A že bude dobre. Používam ešte aktivátor a ten mi tiež pomáha, lebo a najmä teraz, jak som bola v Poprade u pani Hedvigy, ona mi tam zistila, že mám kostrč posunutú, čiže ona mi ju nastavila a bolia ma klby veľké. Čiže ten aktivátor, jak si dávam, nedávam si dlho, bo ja mám aj tlak, hej, čiže vysoký, takže, ale stačí mi 15 minút na jednu, na druhú stranu a môžem chodiť ďalej, idem, hej, vstanem normálne. Tak potom ešte, čo mám ja doma? Štolu používam, buď spím na nej, alebo pod ňou. Keď je horúco, tak ani si nedávam paplón. Ale fakt super, neboli ma nič ráno. A potom ešte mám anionové vložky. Tiež som spokojná, to už aj moje devčata, ktorým som ponúkla, takisto chcú ďalšie, pretože im to pomáha čistiť, jak ty si, Majka, hovorila, že toto. No a ešte čo? Okolo toho používam aj sojový peptid, zubnú pastu a so všetkým som spokojná maximálne. A hlavne, že chodím. Ďakujem. Ďakujeme, Valentínka. Sú to zázraky, tieto naše veci, no a treba to rozprávať ďalej. Je to veľmi dôležité aj teraz tieto naše zoomy, pretože môžeme pomôcť aj druhým ľuďom. Aj keď niekedy sa nám ľudia smejú, aj mne vypisujú, že som teda, že zarábam na chorých ľuďoch a tak, ale absolútne si to nevšímam, pretože ja viem, že to tak není. Chcem pomôcť tým ľuďom a budem im pomáhať aj ďalej. Lebo stojí mi to za to, keď vidím, napríklad vidíte sami, že Valentínku proste ako sme jej pomohli a takisto aj tie ďalšie skúsenosti, tak môžu si písať ľudia, čo chcú a nedávam tomu žiadnu váhu. Takže ďakujem, Valentínka. Ďakujem ti pekne. Ďakujem, že si ma oslovila. Ďakujem veľmi pekne. Vďačne. A budeme si pomáhať, hádame naďalej. No. Dobre. Takže ďakujeme ešte raz. No a ak je tu prihlásená moja ďalšia partnerka, Zuzanka Turčeková, ktorá tiež má určite takú trému a vychádza zo zóny komfortu, tak prosím ťa, Zuzanka, povedz nám ty tvoje skúsenosti, aké máš. No, a možno, že Zuzanka sa neprihlásila, neviem. Tak zatiaľ, kým nie je Zuzanka tuto, tak ja by som poprosila Teresku Kvasničkovú, nech nám porozpráva. Neviem, či mňa si volali? Asi. Áno. Terezia Kvasničková. A som prihlásená. No tak poď, Zuzanka, poď porozprávať nám, prosím ťa, keď si prihlásená. Čo to je? No ťa počuje? Nejde mikrofón. Zapni si mikrofónik, prosím. Zapni. Kto je meno Svetí? To si ty? Nie. Ja tak vypínam Svetí, vypínam ja. Áno. A prosím ťa, Zuzanka. Zapni si mikrofónik a môžeš rozprávať. Skúsi, kde si na lište nájsť taký mikrofón a ťukni na ňo, prosím ťa. Dobre, takže nepodarilo sa aj to, tak zatiaľ dajme priestor pani Tereske. Ja vidím, že sa hlásíš, len neviem, ako by som ťa zapla a nechcem. Ukáž, to skúsim. Nie. Dobre, pani Tereska, skúste prosím vás vy porozprávať svoje vlastné skúsenosti. Dobrý večer. Dobrý večer. Prajem pekný večer všetkým. Moje meno je Terezia Kvasničková a dnes som sa konečne pozrela na tom, kedy som sa zaregistrovala, takže to bolo v apríli.
ale korekčné vložky nosím už trošku dlhšiu dobu. Ja som si pripravila takú, ako by som povedala, takú krátku prezentáciu. Tak skúsim, my sme to skúšali s Marienkou a fungovalo to. Takže chcem sa spýtať, či je to vidieť. Nech sa páči, áno, vidíme to všetci. Áno, je? Áno. Dobre, výborne. Dobre, takže a skúsim to dať na celú obrazovku. Nech sa páči. A predpokladám, joj, to je škaredé, to som nechcela ešte ukázať. Dobre, musíme ísť na ten začiatok úplne hore. Takže takto, to dáme sem hore. A malo by to byť teraz na celej obrazovke. Áno. Dobre, dobre. Takže ja som už na dôchodku a ako som sa dostala a vôbec teda, že k takémuto ja hovorím, že to sú skutočne zázračné produkty, pretože ten, kto ich vyskúša na sebe, môže mi niekto hovoriť, čo chce, že či je to také alebo nejaké iné. Takže ja som si to tak pripravila, aby som nezabudla. Toto poznáme všetci, áno. Viete všetci, že naše korekčné vložky, ktoré masírujú naše chodidla, v ktorých sú všetky vnútorné orgány našeho tela. A skutočne sa v tom tele dejú zázraky a presne tak, ako Marinka povedala aj s manželom, že už nevie, že nemáš ten problém. Takže určite viete všetci, že tieto vložky indikujú choroby v našom tele. Biela farba sú plúca, čierna sú obličky lymfa, zelená je pečeň, červená je srdiečko a cievy a žltá je slezina a žlčník. Určite to všetci viete, takže ja len tak pripomenutie, aby to malo nejakú hlavu a petu, o čom hovorím, lebo niekto je tu veľmi krátko. Ja som si napísala taký príbeh, taký trošku úsmevný príbeh o tom, ako som vlastne, čo sa mi vlastne stalo s mojimi nôžkami. Tak bol rok 2023, kde ja som o viede ešte ani nesnívala. No a moje pety sa zmenili na mučiaren z 15. storočia. Každý krok, ako keby som kráčala po legokockách posypaných soľou a citronelou. Ale veď to prejde, hovorila som si, prejde, však boli, neboli, dáme si brufén a čo ja viem čo, všelijaké tabletky. Namiesto prechádzok po parku som sa prechádzala po čakárniach, ožarovanie, laser, elektro, všetko len elektrické mi ešte elektrické kreslo mi neponúkli. A potom prišiel Silvester v Líme. Chceli sme zrušiť dovolenku, ale bohužiaľ nám cestovná kancelária nechcela vrátiť peniaze. Takže Silvester v Ríme. Namiesto romantiky pri fontáne de Trevi som si každé 4 hodiny dávala brufen aperitív a modlila sa, nech ma Vatikán aspoň svätý, aspoň za mučeničku v sandáloch. Potom prišla moja záchrankyňa, moja priateľka, ktorej som povedala o týchto mojich problémov, neváhala, zabalila do balíka korečné vložky a poslala mi ich, čiže ja som ich už používala už od decembra. Prvé obutie. 5 minút. Vykrikla som ako operná diva, nie od radosti. Nohy hore pod na čele, slzy v očiach, ale vydržala som to. Veď aj porody boli 3. Na druhý deň to bolo 30 minút, na ďalší deň samozrejme veď, že stále. A potom sa stalo niečo zázračné. Prestala som nadávať pri schôdzi, zrazu som prešla obchod bez výkrikov, au, do keľu, do pr. A dnes som bábika s bionickými nohami, denne chodím 8 až 10 tisíc krokov, úsmev na tvári a kolena, ktoré síce praskajú ako pukance, ale už ma neposielajú do kolien.
Čo by som z tohto príbehu napísala akože poučenie? Nikdy nepodceňuj silu zlatých zázračných korekčných vložiek. Ak ti niekto povie, že zdravie začína od hlavy, tak klame. Začína od pety. Ďalej ešte môj ďalší zdravotný problém je, mám osteoporózu chrbtice a liečím sa na ňu asi 15 alebo 20 rokov. Raz to bola osteoporóza, potom osteopenia. Ale je zaujímavé, že je len v chrbtici, nie je našťastie ani v rukách, ani v nohách. Takže 25. mája som si kúpila výživový doplnok, vápnik, železo, zinok a dávkovala som si 2-krát denne 2 kapsule. Začiatok užívania bol 25. som povedala, 15.7. som bola na odber krvi a teraz 3 týždne budem čakať na moje výsledky. Moje očakávania: posilnenie kosti, chrbtice, zlepšenie výsledkov a lepší celkový pocit a energia. Ďalej by som chcela ukázať, toto je moja, myslím si, že najväčšia, musím si toto zložiť dolu, takto, najväčšia moja skúsenosť s anionovými vložkami. Ja som tieto anionové vložky poznala si, keď už prišli na Slovensko, ja neviem, nejakých 10-15 rokov. A ja som si vlastne ani neuvedomila, že ich máme znovu v našej ponuke. Môj manžel mi hovorí, že ja som tvoj pokusný králik. Hovorím, to nevadí. Takže bol v nemocnici od októbra, prežil 4 operácie svojho brúška, to ukážem aj potom. Prikladala som anionové intimky. Tento prvý obrázok je 8. deň po operácii, lebo bol v nemocnici, samozrejme, tam som nemohla behať s intimkami, lebo by ma boli doktori vyhodili. No a ďalší obrázok je, no ani neviem, to je asi 9. deň a ďalší obrázok je 11. deň. Čiže ono sa to vlastne, tá koža, ktorá na tom bola, vlastne sa zasušila a pomaličky sa nám to odlúpilo. Teraz už je všetko v poriadku. No a teraz, aj keď toto hrozne vyzerá, tak takto mal rozrezané brúško. A ešte som, keď bol po tej prvej operácii, vtedy som ešte tie intimky nemala, nemala ani páru o tom, že niekedy mu možno vyliečím tú jeho ranu. Takže toto je 8. deň po operácii, ale po 4. operácii. Toto, čo vidíte, to sú také železné gramble na tom, s ktorými mu to všetko. No a ja som mu prikladala dennodenne intimky. Rana sa nezapálila, vyzerá síce katastrofálne, ale je to krásne, nádherné. Som veľmi šťastná, že teda som mu mohla týmto spôsobom pomôcť. Ďalej ešte, to je tiež môj manžel ako pokusný králik, čo sa týka aktivátora buniek. No, som mu začala, on je šedivý a keď sa pozrete na ten obrazoček, tak je vidieť, že také malilinké čierne vlasočky tam vyrastajú. Bolo to 15. mája a ja som k tomu ešte tá napísala, to si musím trošku potiahnuť. 1-krát do týždňa, aj svoje vlásky si samozrejme vec, že fúkam a skutočne, tak ako povedala, neviem, niektorá z dievčat alebo Zuzanka, že ozaj, konečne mám vlasy na hlave. Nejaké. Hej? A teraz je tam, výsledok boli čierne vlasy, ktoré si povedali, ideme späť. Dôkaz, fotka hovorí za všetkých 1000 slov. Takže skutočne to funguje na vlasy. Mám aj štolu, nestihla som dať sem nejaké obrázky, spím pod ňou, ale teda mám úžasnú skúsenosť s mojím manželom, ktorému vyskočil tlak na
koľko to bolo, ja neviem, 160, 170 vysoký. A dali si tú štolu takto, dali si štolu okolo krku a behom 2 hodín mu tlak klesol na normálny. Takže je to úžasné. Ja ju tiež používam, ale ja musím dávať veľký pozor, lebo ja mám nízky tlak a ona vlastne, ona ešte ten tlak aj znižuje. Takže nesmím, ja som koľkokrát som zabalená aj celý deň, alebo mám zablokovanú krčnú chrbticu, takže aj s tým si to priložím. Len to nesmiem preháňať, lebo potom si znížim veľmi, veľmi tlak. No, čo sa týka okuliarov. Ja som tieto okuliarky vyskúšala a tým, že mám operované šošovky, ktoré sú teda napevno operované do očí, tak nedali sa používať. Ja ich mám tu na hlave, hej, takže ich používam, ale používam ich od 8. júna. Moje oči po operácii sa mi najskôr braní, no ja som sa nevzdávala. Teraz ich vonku nosím ako slnečné okuliare. A teraz vlastne tam hovorila, neviem kto, Valentinka alebo kto, že jej neslzia oči vonku. A ja som si to vlastne až teraz uvedomila, lebo ja si ich vlastne von si nedávam dioptrické, ale dávam si iba tie. Takže vôbec neslzia oči. No, a toto je najväčší zázrak. Hodinky. Ktorá firma vám platí za to, že vy pre vlastné zdravie prejdete 10 000 krokov? To je niečo úžasné. A teraz, ako robili upgrade systému, tak na hodinkách som objavila, že mi merá tlak. Fantázia. Tak toto nemá chybu. A veľmi dobre počítajú aj kroky. Výborne sa to všetko dáva. A myslím si, že to je aj posledná. Takže toto sú moje skúsenosti. Možno niekomu stopnem toto. Dobre? Možno niekomu tiež možno by som povedala, že si spomenie, jej, toto možno, alebo toto niečo. Tak ako aj ja, keď niekto povie o tom, že ako mu to pomohlo, že však ozaj aj mne to vlastne prestalo, ako aj Mária povedala, že zistíš vtedy, až keď nemáme problém. Takže ďakujem za pozornosť, to je všetko. Prajem pekný večer. Ďakujeme, pani Terezia, no bolo to úžasné, perfektné. Ste veľmi zlatá, že ste sa k nám dneska pripojili. No a môžem poprosiť teraz našu Zuzanku, keď sa môže prihlásiť, či sa jej to podarilo. A keď sa jej to nepodarilo, tak poprosím našu Elenku, ktorú tiež od začiatku mám v mojom týme. A prešli sme spoločnú... Aha, dobre, nech sa páči, Zuzanka. Len teraz zase sa mi otočila kamera. No skús otočiť ešte na seba, máme čas. Takže neviem, ako si to mám nastaviť. Si na počítači? A dobre, už ťa vidíme. Áno. My ťa vidíme. No, volám sa Zuzana Turčeková, som z potatranského mesta Svit a nemám ešte až tak strašne veľa skúseností, lebo nie som ešte až taká úspešná, ako by som si predstavovala, ako by som chcela byť. Ale nejaké skúsenosti menšie už mám. A takú najemotívnejšiu pre mňa, tu mám skúsenosť s mojim otcom, ktorému som dala kolenáčky. On bol celý život športovec, stále proste bicykloval, plával, behal, ja neviem čo, aké aktívne športy robil. No a samozrejme v 70-ke ho začali veľmi bolieť kolená, až tak, že už bol tiež na kadejakých liekoch od bolesti a kadejaké si vymýšľal možnosti, ako si pomôcť. Samozrejme išiel aj k lekárovi a ortopéd mu povedal, že má opotrebované tie kolená, že už mu dre kosť o kosť a že proste sa už musí naučiť v tomto stave žiť. Alebo musí ísť na operáciu a vymenia mu kolenný klb. No ale otco vo svojom veku už teda nebol veľmi naklonený takémuto riešeniu, tak vlastne sme spolu s ním sa učili žiť s tým, že ledva chodí a proste z toho
koľkokrát nervózny, nešťastný. No a potom prišli do nášho života výrobky Vieda a ja som objednala kolenačky. Tak sme otcovi tú kolenačku navliekli a asi za hodinu oco hovorí, že ale mňa nebolí to koleno. A my, že ale, že oco, to je nejaké placebo, že to by si strašne chcel, aby ťa nebolelo, že to proste nemôže za hodinu fungovať. No ale tak by si ju nechaj, keď teda ti to tak dobre robí, tak si nechaj. Tak si nechal, stále nosil a stále hovoril, že mu je lepšie a lepšie. A nakoniec asi, neviem, mesiac alebo koľko nosil tie kolenačky a išli sme na svadbu, vydávali sme vnúčku svoju, teda on vydával. A na tej svadbe on s tou vnúčkou tancoval. Tak my sme skoro odpadli, odvtedy tie kolenačky nosí stále. A má tiež takú známu, ktorá chuďa má tiež také obrovské problémy s nohami, že ona už vlastne chodila po 4, lebo nevládala na tie nohy. Tak sme jej ponúkli, že teda jej požičiame jednu kolenačku, že nech si ju vyskúša a uvidí, aký to bude mať na ňu vplyv. A že keď jej to pomôže, tak to je super. A keď nie, no tak uvidíme. Tak v piatok sme jej boli odniesť tú kolenačku. V nedeľu telefonovala a povedala, objednávajte mi, mne je na nohu lepšie a ja sa chcem postaviť na obidve nohy, takže ja tie kolenačky nosiť budem. Takže sme jej hneď objednali kolenačky, navliekla si ich na nohy, postavila sa na tie nohy. Do toho sme začali aplikovať tie terahertzové vlny z aktivátora. Pani, nehovorím, že behá, netancuje, ale pohybuje sa tak, že chodí po nohách, nechodí po kolenách. Takže je to úplne super. To je akože fakt hovorím taká najemotívnejšia moja skúsenosť. Mám skúsenosť teraz aj s okuliármi, ako Majka dávala video, že sa okuliare môžu dať aj na dioptrické a tak sa môžu používať, tak ja som ich takto začala používať a vlastne som prišla na to po týždni, že som musela prejsť naspäť ku okuliarom, ktoré som mala s nižšou dioptriou, pretože keď som mala tú, čo som doteraz používala, tak ma normálne boleli oči. Takže keď šoferujem, tak ani slnečné okuliare nepotrebujem, tieto mi stačia v noci, super, naozaj tie okuliare sú, ja nemám také problémy, že bolesti hlavy alebo niečo, čiže k tomu nejako sa vyjadrovať nemôžem, ale že to zlepšuje zrejme o maličko aj zrak, tak sa mi vidí, že áno. A čo som ešte chcela povedať, že mám skúsenosť tak so zubnou pastou, to mám takú najnovšiu. Bola tu priateľka môjho syna a prišla večer s tým, že nemôže nič jesť, nič piť, lebo má plné ústa aft, že ju to pálí, že proste cítila sa veľmi nepríjemne. Tak som jej povedala, že nech si skúsi dať do úst tú zubnú pastu, nech si to takto premiela v tých ústach, nech proste sa jej to tam nejako rozpení, alebo neviem, ako to mám povedať, a že uvidíme, čo sa stane. No a ráno sa zobudila a povedala, že ďakuje veľmi pekne, že jej super afty nemá. Takže to sú také úplne tie najhorúcejšie pre mňa skúsenosti. To je asi všetko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne Majke Putalovej za jej trpezlivo so mnou, lebo mám strašne veľa otázok a veľa vecí neviem, takže úplne super, že mi za každým, keď jej zavolám, keď jej napíšem, tak za každým ochotne a bez problémov, bez váhania mi pomôže. Ďakujeme, Zuzanka. No samozrejme, že veľmi rada, pretože ľudia, ktorí sa pýtajú a teda ma naháňajú, tak znamená, že na tom záleží. No a takisto sa dostanú aj aspoň na nejakú tú pozíciu, najskôr na direktora, potom na regionálneho direktora a ja by som bola veľmi rada, keby sme tam už boli teda vy, dievčatá, aby ste zažívali to, čo zažívam ja. Takže vďačne, dievčatá. A ďakujem aj vám, že ste v mojom týme. Ak môžem poprosiť, ešte máme moju Elenku, ktorú som spomínala, Elenku Stachovú, ktorá je s nami už nejaký ten pol rok a viac. Elenka, si prihlásená? Prosím ťa. Áno, ďakujem. Ďakujem za slovo. Volám sa
Elena Stachová, som z Púchova. Mám trochu trému, lebo všetko som počúvala a hovorím, Ježiš, aj zabudne, čo som ja chcela povedať, aj keď to mám popísané všetko. Ale tak v krátkosti aspoň tie prvé veci, lebo ako skúsenosti už máme aj s manželom, teda tuším okrem Bema, tak asi už so všetkým. Korekčné vložky, ukážem len toto, čo si mi to tam ukazuje. Korekčné vložky, aha, to nevidieť, takto. Tak s tými mám veľmi dobrú skúsenosť, lebo 17 rokov tiež som trpela na bolesti chrbtice, dvakrát som operovaná na one. Doktor povedal, že mi nič nepomôže, len tabletky. Až tieto korekčné vložky, ak som začala používať, tak ťuk, ťuk, proste odtedy som nezobrala žiadnu tabletku od bolesti. Ani sa mi nevracajú bolesti tým, že mám zodraté stavce a proste fungujem dobre. Do schodov sa mi zlepšili, proste zasekávali sa mi kolena a to sa mi úplne zlepšilo, že žiadne zasekávanie, ani zasekávanie kotníkov. Takže tak, jak každý hovorí, zázračné vložky do topánok. Tiež odporúčam všetkým aj, teda chvália si aj tí, čo si kúpili odo mňa. Zatiaľ sa skoro nikto nechce registrovať, ale no, tak im kúpim. Tekton, aktivátor buniek, to je náš lekár proste doma. To používame, my ho používame už samozrejme od bolesti, ale teraz už asi ani tie bolesti nemáme. Tak ho používame za každým, aj manžel, aj ja po sprchovaní. Nedodržiavame, proste nafúkame ruky, nohy, žiadne okolo toho recepty, proste celý pofúkame, tvár, nohy, všetko, no a funguje to. A proste zatiaľ ťuk, ťuk, sme v pohode. To tak v skrátkosti. A ešte teda, čo si robíme dennodenne, to manžel ráno, keď stane, robí mi kávu a robí tú aktivovanú vodu. My to voláme živá voda. Už to bolo, že to treba hneď vypiť, ale my si narobíme a pijeme to. Proste aj dlhšie, nám chutí tá voda proste. No to je tak z krásnosti. Aktivátor, ten, hovorím, to je lekár domáci. Ventum sme si tiež kúpili miesto nejakých relaxačných pobytov. Nechodievame nikde už, robili sme roky na montážach, takže máme pochodené. Málo sme boli doma, tak teraz Ventum vlastne zapíname, hovorím, to je náš liečebný pobyt. No tak a sme spokojní proste, obidvaja používame. Ale na čo mám nové skúsenosti, tak je ten zelený elixír, ten mi veľmi pomohol, že kto sa chystá, keď musí ísť na MR, alebo proste kde dávajú kontrakčnú látku. Mne to urobilo strašný problém predtým, teda kým nebola vieda, že som nevedela o nej. Tiež som bola v Bratislave na MR-ku. Ja som bola pol roka chorá, ja neviem, čo tam je. Čítala som už článok, že sú tam aj dákykov, tam je, ktorý je. Ale proste neriešia to, že by to vadilo veľa ľuďom. Takže zdravotníci to vôbec neriešia, akože je to bezpečné. Ale mne robila tá kontrastná látka. Ja som bola chorá a v bolestiach pol roka. Už lekár nevedel, aké mi má dávať antibiotika a furt som mala zápal v tele. Teraz som bola na MR-ku v Trnave. Nahodila som si hneď, ak som odišla odtiaľ z tej miestnosti, mala som zelený elixír, hneď som si dala pol flašky. Potom som samozrejme nalačno používala a tú Meiji pastu a ja som nepotrebovala, proste mne nič nebolo. Ja keby som ani na tom MR-ku nebola. Takže mne to tak zabralo, dobre, takže kto pôjde na MR-ko s týmto, to dá ten bordel všetcek preč. To je také v skratke ako tie zápaly v tele. A mám tu poznámky popísané tak, lebo som aj pozabúdala. Joj, a teraz nová skúsenosť, čo máme, manžel bol na extrakcii zuba
a museli mu sekať, hodinu mu sekali zub múdrosti, pretože to bolo prerastené s kosťou, takže to bolo také chudák, no vytrpel si veľa, tak takisto dostal 6 inek. Marienka, nepočujeme. Zapnúť mikrofón. Elenka, prosím ťa, zapni si mikrofón. Aha, ja neviem, prečo sa vypal sám. Dobre, no. Neviem, kde som skončila. Že si na to bol na tie zubky. Aha, že na to tom robili. zube, lebo neviem, prečo sa to vyplo. No a nasadili sme ten zelený elixír, aby sa proste ten bordel dostal preč, tiež aj tú Meiji pastu. A teraz užíva červený elixír, jak doužíva ten zelený. Takže už tie bolesti sú menšie, stále proste ho to bolí, ale to je tým, že nemôže otvárať túto sánku, keď otvorí ústa, že ho bolí. A tiež si lepí z tých intimných vložiek ten čip, vždycky si to vybere a lepí si to takto, ja som ho aj odfotila, lepí si to na zub, no zvonku, neviem, či to vidieť, takto. Áno, vidieť. No. Áno. A to má celú noc, no aj cez deň to nosí a celú noc zabalí sa do tej štóly a krásne spí a že sa vyspí. A tá bolesť ako nie je taká, takže je to veľmi dobre aj pri zuboch. Mne takisto trhali zub a ja musím povedať, ja som si hneď nasadila za červený elixír, ja som nedostala toľko inekcií, červený elixír a tú našu zubnú pastu, čo teda neviem vynachváliť, tak takisto mi to veľmi pomohlo, že ja som nepotrebovala tabletky od bolesti. A tiež mi sekali, teda, lebo som mala cystu pod tým koreňom v kosti, tak mi museli sekať kosť, ale výborne sa mi to hojilo proste s červeným elixírom, z tú Meiji pastu a našu zubnú pastu. To už som na druhý deň dávala, lebo prvý deň sa nesmie nič ani vyplachovať. Takže veľmi dobre to pomáha proste na tie zuby. Že keď niekto pôjde trhať. Potom, čo som to tu mala. No. Joj, a okuliare tiež, to je taká vychytávka. Okuliare ako nosím do obeda, lebo mám dioptrie dosť silné. A neviem si zvyknúť, že aby som to mala dvoje okuliare na sebe, ale do obeda, keď nepotrebujem ostro vidieť, tak ich nosím a už som si tak zvykla, že celé do obede ich nosím. A tým, že mám šedý základ, tak mne sa úplne ten jas, ako aj tie farby úplne rozjasnili. Že nemám už ten šedý povlak, či jak sa to má povedať. Že tak na to mi to veľmi pomohlo, len mne sa to nedá operovať, lebo mám degeneráciu makuly, tak to musíme riešiť už dáko ináč, ale ja stále verím, že nosím tie okuliare, že aj to sa možno zlepší, uvidíme, lebo pôjdem v septembri k špecialistovi do Trenčína, tak uvidíme, čo s tým. Ale na ten šedý zákal mi to veľmi pomohlo, že vidím jasno. A ešte taká vychytávka s okuliármi, na to som došla pri krajaní cibule. Ty si hovorila, že proste ty alergie, ja alergiu nemám, ale pri krajaní cibule vždycky tie krokodílie slzy, čo mi tiekli. Teraz už aj manžel, keď proste kraja cibulu, poviem, daj si okuliare, keď si dá žena okuliare, alebo proste to je jedno, tak neslzia oči. Ako do dutiny mi to prečistí, ale môžem krajať ďalej, že vidím, že slzy nepadajú. Takže pri krajaní cibule treba dať okuliare. To je asi tak skrátke všetko, lebo veď kopu veci povedali, tak to je odo mňa asi všetko.
také. Ďakujeme, Elenka. A ja No, ďakujeme za, ďakujem. aj za rady. No, vyskúšame tie okuliare pri krajnici boli určite. A chlapci, No. keď budú variť guláš, hlavne. Aj No a ja mám tiež elixíry pri zuboch. aj elixíry pri zuboch a ja mám tiež v ruke červený elixír a mne veľmi pomohol pri tom. To som len skúšala. Bolo mi strašne zlé na zvracanie. Nemala som ťažobu na žalúdku, len mi bolo zlé na zvracanie. A hovorím, vyskúšam ten elixír. Dala som si 2 hĺbky pod jazyk. No a za ani 10 minút úplne úľava. Nenaťahovalo ma, nepotrebovala som zvracať. Takže už išla som do mesta, dala som si 3 klopčeky zmrzliny vďaka tomuto elixíru. Čo super, perfektné. No, ja si myslím, že... Áno? Mohla by som ešte jedno som Áno. zabudla, lebo keď som pri tých zuboch, poznámky, až keď som bola som aj na čistení zubov, teraz na hygiene, chodievala som veď pravidelne, ale teraz neviem, čo do toho dávajú, do toho piesku, síce je jemnejší, ja som mala tiež zás takú reakciu strašnú, že ja som mala samé plusgere v ústach, vyhodilo sa mi herpes na ústach, týždeň som nemohla jesť a zás mi pomohol červený elixír. U nás je to ako záchrana doma, červený elixír. A po týždni krásne mi to proste prešlo. Aj lekárka hneď povedala, to ste mali hneď prísť, no ale čo by mi dali, zase dáke antibiotika, alebo čo ja viem čo. Takže ešte to som chcela k tomu červenému elixíru. Presne tak, červený elixír na Pomohlo. imunitu pri nejakých chorobách a po chorobách, takže odporúčam aj ja červený elixír tiež. Dobre, ďakujem Elenka, si veľmi zlatá a veľmi dobre vyzeráš, máš nový účes. No ja myslím si, že my sme už dneska máme všetko. Jak by niekto chcel niečo povedať, ja môžem len, jak by niekto chcel niečo povedať, nech sa prihlási, zapni mikrofón. Ja by som ešte chcela povedať o našej akcii, ktorú máme. A je to na túto pastu, ktorá vlastne čistí pečeň, detoxikuje a posilňuje obličky. Takže táto pasta stojí v prvom nákupe 123 €, v opakovanom 85, ak sa nemýlim, neviem. A teraz ju môžete mať za 30 €. Buď sa urobíte opakovaný nákup za 150 PV, alebo potom sa zaregistrujete za 500 a túto pastu máte za 30 €. Dobre? No a chcela by som ešte takto mojim dievčatám veľmi pekne poďakovať za to. A ja som sa rozhodla, dievčatá, za to, že ste dostali odvahu a za to, že nám krokomery nefungujú, tak ja som sa rozhodla, že každej, ktorá tu dnes rozprávala, chcem poslať na váš cashbackový účet po 200 PV. Za to, že ste boli také zlaté a našli si čas a v nedeľu obetovali pre nás všetkých. Takže toto je pre vás. No a jak je tu Oxy prihlásená, máme nejaké otázky v čete. Oxy, chceš niečo povedať k tým otázkam, čo sú tu? Môžem ja len chvíľku. Ahoj Danka, ahoj. Ja len som chcela takú krátku pripomienku, tá pani, čo rozprávala pred chvíľou ohľadom toho, že má potom nízky tlak, takže ho radšej nejak neužíva. Tak len chcem toľko povedať, že nízky tlak spôsobuje vždy pečeň a vysoký tlak obličky. Čiže ona bude mať niečo s pečeňou, možno nemá čistú. Toľko len. Takže táto pasta by bola pre nul a ja by som navrhovala 2 balenia. Bola by. Super. Ďakujem, Danka. Skvelé. Chceme čítať otázočky. Čo tu máme? Takže štolu mám, ale chýba chlap. Nájdeme chlapa. To je dosť chlapov. Čo to nám... takže počkajte. Štola, áno, štolu môžete, aj keď máte ten bypass, nech sa páči, môžete, to vôbec nevadí. Aktivátor to isté, len nefúkajte tam, kde je kov v tele. Okuliare majú životnosť, akú majú životnosť? Okuliare majú životnosť takú, kým sa nezlomia. Terámy sú vlastne z grafénu, takže môžete aj traktor na nich postaviť, nezlomia sa. Takže tu nám pani intimky trochu sa čistí, áno. Opýta sa, či čistí, keď sú a začala používať intimky, trochu sa čistí, začalo pobolievať pod brúškou, áno, aj ja som mala ten pocit nepríjemný takisto,
A tiež aj ten zápach takisto, mesiac to trvalo a po mesiacu už bolo OK, super. Potom tu máme pani nám odfotila túto, že keď dala beštoli 154 na 99, keď dala štolu, tak jej tlak sa hneď zmenil na 124,67. Ďakujeme, pani Tereska. Či môžu chodiť na ventu, keď majú zápal v tele. No, tak ja by som povedala, Danka, súhlasí so mnou, keď poviem, že keď sú horúčky vysoké, nie. Keď je zápal v tele, ja by som išla od jednotky. Čo ty na to hovoríš, Danka? Máš viac skúseností ako ja? No, nemala som priamo, že s nejakou teplotou alebo čo, ale podľa Číňanov, podľa starej čínskej medicíny, oni tvrdia, pokiaľ je veľká vlhkosť v tele, tak budú vznikať rôzne zápaly a problémy. Aj zápaly. To znamená, že ja by som tam Ventum použila. Dobre, dala by som na nižšiu rýchlosť alebo nižšiu teplotu, teda tie vibrácie nižšie, ale práve ide o to, aby keď si dajú, že si zmerajú tú teplotu pred zapnutím Ventumu a po skončení a budú vidieť, koľko tá teplota išla hore, tak si pekne môžu odhadnúť, či majú veľa vlhkosti alebo nie, ale podľa mňa budú mať dosť veľa, ináč by tie zápaly ťažko mali. Chcelo by to každopádne vedieť viac. Prečo vám ten zápal vznikol? Čo vlastne sa rieši v tom tele? Mali by si skúsiť, teda vravím, tú teplotu zmerať aj po skončení a nemusia si dať veľkú frekvenciu. Každopádne by som chcela k tomu Ventumu povedať jednu vec, čo pán Štefan Kuriščák spomínal, že keď začíname s Ventumom, začínajme od jednotky, prosím vás. Nedávajme si hneď 6, 8, lebo naše telo tiež si musí zvykať na niečo nové. A keď s niečím bojujeme, tiež by som povedala, že pomaly, že ďalej zajdeš, pomaly ďalej zajdeš. Máme čas, nemáme sa kde ponáhľať. Nechcíme sa vyliečiť hneď teraz. A hlavne nie na silu. Keď ma niečo boli, dajme tomu, ja som na Ventume, mňa tiež 2 mesiace boleli kotníky a viem, prečo ma boleli. Boleli ma, pretože mala som obchatú lymfu v tele. No a teraz už je to v poriadku, už chodím na 10. Takže toľko. Dobre. Oxy, chceš niečo povedať? Môžem vypnúť nahrávanie, alebo chce niekto ešte niečo? Vypínam nahrávanie. Ešte raz ďakujem, dievčatá, že ste dnes prišli, vypočuli si. Dúfam, že to nahrám, že to bude v poriadku a že si to budete mohli vypočuť aj vy potom zo záznamu. Takže vypínam nahrávanie.